Áno, áno. Veľmi pekne ďakujem, pani predsednička. Ja len, ak dovolíte, veľmi ma pobavila pani kolegyňa Beňová. To bol teda zážitok pre všetkých a je mi ľúto, že máme takúto kolegyňu. 20 rokov v Európskom parlamente, ja som tu 3 mesiace a nestačím sa čudovať. Ale k veci. Chcem vás naozaj veľmi dôrazne upozorniť. Ak 15. marca vstúpia tieto novely do účinnosti, 20 procesov, ktoré dnes bežia na prokuratúre a ktoré sa týkajú defraudácie prostriedkov z Európskej únie, dopadne tak, že tí páchatelia budú oslobodení. Čiže my nemôžeme teraz čakať a debatovať, ako by to mohlo byť a podobne. To naozaj čas súri. A tak, ako ste povedali, čakáte na videnie v zbierke. No veď to presne ten Fico robí. Viete, aký on prefikaný? On zdržiava zverejnenie toho schváleného zákona v zbierke, aby ste ani vy nemohli konať. Ani náš ústavný súd, ani nikto, ani Európska komisia. Je natoľko prefíkaný, že používa túto fintu na všetkých nás, ako sme tu. A poposledné vás chcem ešte upozorniť na jednu vec. Prosím vás, nebáme sa tu o peniazoch. To je také trošku prízemné, naozaj. Báme sa o právnom štáte. My by sme boli radi ako zástupcovia Slovenska, keby ste nám pomohli, aby na Slovensku fungoval právny štát. Pretože pri takomto vývoji právny štát na Slovensku strácame. Takto sa nám rozplýva pred očami. Poprosím, aby ste nám s týmto pomohli.